Čaute ľudia u ďalšieho videa. Dúfam, že to nahralo to intro, lebo to niekedy dosť neskoro začne nahrávať. No, takže dneska budem reagovať na Pool Rooms, Don't Get Lost, Exploration Footage 2. Podstate to som to asi pozeral zatiaľ, tuto iba niekde. Takže proste dopozerám to a budem na to reagovať, čo to je. Tuto vidíte, čo mi YouTube ponúka. Mám rád také tie hororové vecičky. Backrooms, Pool Rooms, Baby in Yellow. Takže poďme začať reagovať. Dúfam, že to není príliš na hlas, aby ste ma počuli. No, neviem, čo ma budete pri tomto počuť. Tak to dám. Snáď ma bude počuť. Ty kokos, to čo tam je za... Ty prďo, no tak tam by som nechcel ísť. Ja som milovník Pool Rooms, ale tam by som sa fakt nechcel stratiť. Tam je tma, jak viete. Podľa mňa teraz pôjde po tomto moste. Prečo tam je taká medzierka tuto? Tuto taká medzierka. To asi niekto, keď to fejkoval, ja viem, že tieto videjka ani nie sú real, takže keď to niekto fejkoval a staval to, tak to sa mu nepodarilo to proste spojiť, alebo čo, ja neviem. Tak si myslím, že sa to stalo. Ty kokos, to čo tam sú za tieto veci? Zostate sa môže dostať cez Pool Rooms preč, nie? Ja, či to odráža strechu. Tam je okno asi. Jo, konečne nastáva ten čas odísť konečne do vody. Konečne. Yes, konečne nabral tú odvahu. No, tieto prestrihy to... Robí to v kuse tie prestrihy, ja na to nemám nervy, to fakt... Keby sa aspoň snažil to spraviť realisticky a nedávajú tam tie prionďaté prestrihy, fakt ma to nebaví. Chcem vedieť, čo sa stane ďalej, aha, už je vo vode, dobre, našťastie, že tak. Chcel som vedieť, či sa naozaj dostajú do tej vody a oni to prestrihnú. Proste chcel som to vidieť, jak sa tam dostáva. Joj, nervy. Kámo, ale tak toto vyzerá dobre. Ako nejaký hotel. Podvodný. Čo je to pod tou vodou? Tam je podlaha, ale... Mňa zaujíma, čo tam je, pretože sa tam odráža to, tie steny, tie okná. By som chcel vedieť, čo tam je naozaj. Sa obzerá. Prečo kameruje zem? Čo je? Na čo? Proste, to čo? Na čo to približuje? Však sa pozri do toho okna, keď tak, ale nepribližuj mi na to z boku. Čo tam ja mám vidieť? Kachličky? To no paráda, zase prestrih. Aha, to dobre, to bol ale dobrý prestrih, lebo šel cestnú. To by ma veľmi nebavilo sledovať. Keby takéto prestrihy dávali, to by bolo paráda. Ale nie vtedy, keď je to najviac tesné, tak vtedy nech nedávajú prestrihy. To je somarina. Ty kokos, ale toto vyzerá dobre, to by som si aj počuloval. Iba keby tú tmu, túto vpredu, keby dali preč tú tmu, tak by som tam čiloval kľudne. A on ide rovno do tej tmy, kámo. Tak tam choď, presne tam. To čo preblíklo. Počkaj, on niečo povedal asi. Jo, čakaj. Dobre. Čo povedal? This is new. Niečo, že tam je niečo nové, alebo čo? Že toto je nové. To čo sa deje s tou kamerou? What? On je v nejakých... Kurník reklama! Vodička člupoce. Tam vyzerá tak úplne temne, ale kámo, čo mi nemôže zmiznúť toto? Tieto somariny dole, už nech to zmizne. Ty kokos, tam pozri. Ty brďo, tak to je iné blúdi. Čo bliká to furt? Kámo, ja mám hustiu kožu. Ako tam je tá kamera taká. To rybie oko, ten efekt, jak to robí, takéto okrúhle, to je všetko. Ty kokos. A to okrúhle to vyzerá úplne. Ten stĺp.
No viem, že stĺpy sú normálne okrúhle, ale tak on sa tak do boku, alebo tak, že proste tuto vyzerá, keby bol tučný na spodu, alebo čo. Chápeš? Prečo to tam bolo také, že tuto také čiary, a iba tak proste, ja vám to ukážem. Pozrite, tuto takto proste, a zrazu čiara, to mohli spraviť rovnejšie. Lebo toto je také divné dosť. Ty kokos, to vyzerá inak. Teda nevyzerá to inak, ale vyzerá to dobre. Tak som to chcel povedať, lebo všetko to tu je rovnaké skoro. Teraz čo sa teleportoval niekam, či čo? Ja som tam videl, že tam niečo bolo, už to tam není, či sa ti glitchlo svetlo v tomto programiku, čo si to vytváral. Vidím podlahu a strechu. Čo zase povedal? Niečo, že wow, alebo čo? Wow. Kámo, tak tam by som nebol ani na 1 sekundu. Už choď do nejakého tunela iného. Čo zase povedal? Povedz to už. Wait. Povedal, že počkať. Kurník zase niečo povedal, už mám nervy. Diridády, neviem, nerozumiem ti. It was this one, alebo čože, to bol tento jeden. Neviem zase, neviem čo. Aha. Oh no. Že on je. Koniec. Toto tu celé zakriem, lebo mi tu ponúka aj iné ako horory. Ponúka mi tu napríklad iných youtuberov, čo pozerám, alebo tak. Alebo mám to zakrývať. Tak ako chápeš, tak nechcem len riskovať, že čo ja viem, niekto zistí podľa toho, čo ja viem, neviem, proste niečo o mne zistí vďaka tomu, čo mi to ponúka. Proste nechcem. Lebo internet je hrozba, ako Moon povedal. Internet je hrozba! No, takže toto je koniec tohto videa. Dúfam, že ste si to užili. Bude aj viac takýchto videí po slovensky. Chystám sa natočiť Roblox Fur Infection. Uvidíte, ako ich tam budem troliť. Ja som v tom strašne dobrý. A potom ešte natočím toto, jak sa to volá. Túto hru, čo teraz je na obrazovke, proste Robloxovú. To je jedno. Proste neviem. Toto proste, čo tu je na obrazovke teraz. Nejak to zostriham proste. Tak tešte sa pri ďalšom videu, sa stretneme a čus.